Myslím si, že na Slovensku môže byť tak okolo 100 000 cudzincov minimálne teda. Povedal by som okolo 100 až 120 000 cudzincov. Odhadujem, že na Slovensku žije zhruba 200 000 cudzincov. Najviac cudzincov je z Číny, čo už ovládajú všetky trhy naše, potom sú Ukrajinci a Albánci. Že určite sú z Rumunska a východná Ázia. Možno, že nám berú trošku robotu, ale každý si mi pomôže, jak môže. To je príklad Ukrajinci. Len príklad hovorím, robia za 2 eurá. My príklad, tiež príklad, za 3, 3,50. Robia nelegálnu činnosť, však to je dennodenne na pretrase, takže... Myslím si, že cudzinci ohrozujú aj náš štát. Lebo nám ničia rozpočet, robia tu niektorý bordel a v štáte. A robia problémy. Podľa mňa, ako si myslím, že ich tu nepotrebujeme. To bol výber. 5000 vietnamských študentov, ktorý vietnamská vláda vysiela do Československa. Vtedy som mal možnosť vybrať Nemecko. Ja pamätám do dneska, tak ale som vybral Československo. Môže byť? Dobre, lebo akurát teraz ja idem teraz na toto. Ale dneska som veľmi rád, že ja som vybral ČSSR. Čaute. Tu už máme, aj nám povedal všetko, že je vybavené pre všetkých. Životná úroveň v tom čase, tuna, dá sa povedať, že pre nás je to sen, to je raj. Vy máte výborné pivo, vy máte výborný chemický priemysel, vyrábate aj tanky, aj traktory a také veci. No a vtedy mne to strašne takto... To fascinuje, no. Ale vtedy nikto nepovedal, že tu je najkrajšie ženy Slovenky. Keď sme mali ísť domov, tak ja som, ktorý hral asi prvý, že idem domov. A vtedy som chodil so ženou, ktorou je terajšou, je mojou manželkou. Tak ja som aj zaváhal veľa a my sme aj veľa aj plakali a ja neviem si predstaviť, že aký život tu budem sám. Hej. Aj bojovať a tak sám ako cudzinec, tak som úplne som sa bál. Aj za to, že som tu zostal, tak otec a mama, mama nie, ale otec sa hneval na mňa. Po roku aj rok skoro so mnou nebol komunikovať so mnou. Absolútne. Potom, keď sme mali rodinu, môj syn mal po roku, tak otec prišiel za mňou ako služobne z Francúzska a videl, ako žijem, ako chudoba, tak mi dal peniaze, aby som kúpil Ladu. To je prvé auto, čo som mal vtedy, v 76. No. Počet osôb z azijských krajín tvoril približne 8% celkového počtu cudzincov, čo nie je ani každý desiatý. Ja keď som išla na Slovensko, tak ja už som išla na istú robotu. Už mali sme vybavené, že áno, naozaj tam a tam budete robiť, tam a tam budete bývať, toľko a toľko vám za to budú platiť. Predtým, než som došla na Slovensko, tak som vedela iba to, že je to susedný štát s Ukrajinou. Ja vstávam skoro každý deň, takto skoro ráno. Skoro každý deň, čiže to znamená asi do týždňa. Jedenkrát možno, že nie. A či sa mi chce, tak aj áno. To už je zvyk, jednoducho ani neviem spať už ďalej, keď náhodou som doma, aj tak so zobudím a som hore. Robili sme aj 15 až do 20 hodín, niekedy sme ťahali. V piatok ráno sme začali, v sobotu na obed sme skončili. Dostávali sme na mesiac po 1000 korún. Z tých 1000 korún treba bolo vyžiť. Treba sa bolo najesť, treba bolo si kúpiť hygienické potreby, treba bolo sa dopraviť do roboty. Takže ľahké to nebolo. Dobré ráno! Na začiatku s tou slovenčinou bolo to všelijaké. Svoj voľne sme sa učili, chytali sme slovičko po slovičku. Potom doma s devčatmi sme si normálne to precvičovali. Snažili sme sa to zapojiť do vety, do takej alebo onakej. Každý si niečo iné zapamätal, jeden menej, jeden viacej.
tak to sme dávali do súvisu. A tak pomaličky som sa naučila ten slovenský jazyk. Dobré ráno, Betka. Treba mi beranicu, však vietor fúka. Už svietím. Ale medzi tým som sa zoznámila aj s manželom. Sme sa zosobášili a potom sme podali žiadosť na pobyt na základe zlúčenia rodiny. Pochádzam z Izraela, som Palestínčan. Už tu žijem asi 30 rokov. Už považujem teda Bratislavu a Slovensku za svoju krajinu, lebo tuto žijem už viac rokov ako v Izraeli. Tam som žil 21 rokov. A stále sa ma pýtajú, či naozaj už Slovensko je moja krajina. A ja to tak aj cítim. Už mám tu manželku, svoje deti, svoj domov a do Izraela chodím len ako návštevu. No práve teraz, keď som tie koláče jedol, tak spomínam na tie pekné koláče, chutné, sladké, veľmi sladké, ktoré máme na piekla. Keď som odchádzal z Izraela, to bol cieľom cesty len štúdium. Okrem štúdia nebola žiadna iná zábava. Aj tak sme museli chodiť na Mlynskú dolinu. Tam teda som spoznal aj moju ženu. A ja som potom po skončení štúdia išiel domov robiť nejaké také pripraviť podmienky na náš život. Potom asi po mesiaci prišla moja žena so synom. Potom asi po dvoch mesiacoch vypukla vojna v Perskom zálive. A tak letenku som kúpil ženy a ona sa vrátila na Slovensku. Tým, že sa nechcela už viac vrátiť, ja som sa rozhodol, že ja prídem sem ešte žiť a doštudovať, robiť atestáciu. A dúfal som, že ju potom presvedčím, aby sme sa vrátili domov, ale ona sa nedala. A myslím, že dobre urobila. Lebo ja som tu teda spokojný s tým, čo som dosiahol a ako žijem. Keď som bola malé dievča, tak je to smiešné, ale chcela som byť dojička kráľ. Potom, keď som chcela byť väčšia, tak chcela som byť zdravotnou sestrou. Ani to nevyšlo. Nakoniec som bola učiteľka a teraz nakoniec kvetinárka. Baví ma tá toľká krása, ktorá sa okolo mňa nachádza, z tých kvetov. Baví ma práca s ľuďmi a tá komunikácia jednoducho. Prepáč, číko koľko? 9. Keď poviem, že som z Ukrajiny, tak človek sa tak trošku zahakne. Odtiaľ? A ako si sem prišla? A či máš papiere v poriadku? Toto sú prvé otázky od niektorých ľudí. Keby som povedala, že nemám, tak neviem, či by volali políciu na mňa, lebo nieraz to musím vyskúšať, aby som zistila. Ale to už vždycky bolo, ja aj bude, že niekto, aha, tak ty si tá špinavá Ukrajinka, dajme tomu. Niektorí to povedia horší, niektorí povedia, a nevšimaj si to, to je sprostý človek. To bolo vtedy, to je aj teraz, to aj bude. Slovenský národ je veľmi prívetivý, ale nedá sa to povedať o Bratislave. Ahoj. Dobré ráno. Všade inde ďalej, tam už sú tie ľudia taký ľudskejší. Tá Bratislava je moc taká hr-hr. Toto je moje, ty mi to neber. Dobré ráno. To, že som ja vyštudovala tú pedagogiku a teraz vykonávam takúto činnosť, absolútne to nejak nezazlievam. Ani nemôžem povedať, že mám nejaké vzdelanie, na ktoré alebo ako by som to povedal, že za ktoré môžem očakávať viac od toho života alebo od tých príležitostí. Pokiaľ sa človek na niečo dá, tak vyskúšaj to naplno a potom sa rozhodni. Keď sa ti to neľúbi
Hľadaj ďalej. Pri zamestnaní cudzinca z tretej krajiny úrady práce skúmajú trh práce, či nie je na to miesto vhodný kandidát zo Slovenska. Až keď sa nenájde, môže zamestnávateľ prijať cudzinca. Na 100 zamestnancov dnes v Slovenskej republiky prípada jeden cudzinec. Ja som rád, že Slováci boli takí kamarátski aj na medicíne. Teda keď som v krúžku mal spolužiakov, nikdy nám nedali najavo, že by sme nejaký niečo iný, alebo že nás nemajú rady. Nič nemusíte robiť, nič nebude bolieť. Dám vám gel na krku a pozrieme tie cievy. Keď sme prišli sem študovať, prvé dni sme trávili v ambulanciách a v nemocniciach, kde nás kompletne vyšetrili, či naozaj nemáme nejaké nebezpečné choroby. A myslím, že ani u jedného nenašli žiadne vážne ochorenia, lebo v tom prípade ten cudzinec, ktorý bol nosičom alebo bol vážne chorý, bol vrátený do svojej krajiny. Pri žiadosti o povolenie na pobyt musí cudzinec predložiť lekárske potvrdenie, že netrpí chorobou ohrozujúcou verejné zdravie. Dobre, vyzerá to všetko. Dobre, nie sú tam žiadne zmeny. Ja som asi po zmene režimu bol medzi prvými, ktorý požiadal o občianstvo. Ja viem, že bez môjho vedomia z ministerstva vnútra boli sa stretnúť s mojou ženou, čo mi ona potom prezradila a pýtali sa na mňa, či má so mnou nejaké problémy, či ju nebijem napríklad, či pracujem a či chce teda, aby som ja dostal občianstvo. Ja som nikdy nebol na úrade práce, stále pracujem na viacerých miestach a platím dane ako hociaký iný občan, možno aj trošku viacej. Ja si myslím, že cudzinci naozaj nezneužívajú ten sociálny systém, ako niektorí si predstavujú. V našej nemocnici, keby som počítal lekárov cudzincov, z niekoľko tisíc zamestnancov, 10 cudzincov doktorov je naozaj veľmi málo a možno tieto miesta fakt nechýbajú niektorým doktorom, Slovákom, lebo Slováci odchádzajú do západných krajín a chcú viacej zarobiť. Musím povedať, že na Slovensku je teda jedna nepríjemná vlastnosť a to je závisť. V našej krajine sme to moc nepoznali. Tam to bolo tak, že keď sa niekomu darilo, tak všetci teda ho podporovali a povedali na toho človeka, aký je šikovný a chceli ho napodobniť a chceli aj oni robiť to isté, aby sa im darilo. Ja sa necítim, že som cudzinec tu. Ja sebavedome žijem tu a podnikám a žijem tu sebavedome. Ja nemám komplexami, netrpím, že ja som nejaký cudzinec a idem niečo vybavať na úrade, že bojím sa tak normálne a tak. Ja vlastním cestovnú kanceláriu a vlastním reštauráciu. Ja mám spolu okolo 8 ľudí zamestnancov. Ja mám len Slováko. Ja mám slovenského kuchára, ja som s ním veľmi spokojný. A vôbec, ako manažovať so Slovákmi, je to lepšie, ako manažovať s mojimi ľuďmi. To poviem rovno. Ja mám tu spoustu veľa kamarátov. Ja mám navštívy doma viacej Slovákov ako Vietnamcov. Muselo trošku.
Totiž ja som tiež gurmán, tak mne chutí všetko. Aj európske jedlo, aj slovenské jedlo a vôbec aj azijské jedlo. Najlepšie podľa mňa, pre mňa, slovenské jedlo je španielský vtáčik. Chýba spokojnosť na tváre Slovákov, i keď má veľa. Ten, čo má veľa, tiež má problém. To je syndrom bohatých ľudí. A ten, čo nemá, tiež je problém. Ale vo Vietname ten, čo nemá peniaze, aj tak stále usmievom na tvár. Ja si myslím, že Slovensko nie je zvyknuté na cudzincov. Zaprvé, že Slováci málo cestujú, majú málo informácie o cudzincov. A ďalej, príklad, že v Rakúsku som videl, že Černok robí taxikára. Na letisku som videl všelijaké národa, robia pri check-in pozemný personál na letisku. Aj v Paríži to isté, som videl všelijaký farebný tvar, čo tam pracujú. To znamená, že títo cudzinci, oni sú normálne ako domáci. A tu na Slovensku by som nikdy som nevidel, že by nejaký Černok alebo nejaký z Ázie by robil taxikára alebo predával noviny na ulici, na križovatke a tak ďalej. To by nikto nenastúpil do jeho auta. Podiel cudzincov na páchaní trestnej činnosti na Slovensku je zanedbateľný. Veľmi mi chýba more. Sa dobre cítim teda v mojej krajine v Izraeli tým, že máme tam Stredozemné more, Červené aj Mŕtve more, tak toto naozaj mi chýba a preto aj chodím každé leto tam, aby mi to nechýbalo celý rok a nechýba veľa ľudí. Ja mám rád, keď som v takom prostredí, kde mám veľa ľudí, teda príbuzných a známych a teším sa, keď prídem do Izraela, že ma prídu všetci pozrieť. Nemám rád, keď som sám o pustiny alebo okolo seba málo ľudí, keď idem do nejakého typického arabského trhu. To mi chýba. Tamto prostredie, tá atmosféra v arabskom trhu, toto mi naozaj chýba. Preto keď idem do takej krajiny, jak je Turecko alebo k nám do Jeruzalema, tak sa cítim naozaj veľmi dobre. Typický migrant v Slovenskej republike pochádza z Európskej únie, má 25 až 35 rokov a má minimálne stredoškolské vzdelanie. Mňa chýba, akože ja som už starší, ako mám 55 rokov, tak mne chýba veľakrát aj Vietnam. Chýba mi tie emócie, ako tie matka, maminka a tak tomu. Akože mne chýba. Chýba mi tu na Slovensku ako keby druhý domov. Keď niekedy človek potrebuje sa aj vysťažovať, aj možno, že trošku poplakať, tak to chýbuje. Tá rodina, sestra, brat, mama. Slnečko vstaje i šumej travám. Bačo stežku, kde prochodíš ty, rídna ty, včiteľko moja, zore svítová, zvítky vyhľadá ty, kde tebe znajty. V roku 2012 tvorili cudzinci iba 1,25% zásadkového počtu obyvateľov Slovenska, čo je jeden z najmenších podielov v rámci Európskej únie. Thank you.
roku 2012 žilo na Slovensku 67 877 cudzincov. 63,14% pochádza z krajín Európskej únie.